Lucia Zemková žila vo Vyštuku, bola vydatá, mala dve deti. V čase jej zmiznutia mali 5 a 8 rokov, ona mala 35. Richard Zemko, manžel, vyšetrovali ho ako hlavného podozrivého. To je fotka zo spisu? Áno, nakoniec ho zastavili kvôli nedostatku dôkazov. Kde bola predtým, ako zmizla? Doma. Deti boli v škole, v škôlke, manžel v práci. Ona mala voľno. Ostali po nej všetky doklady, peniaze, topánky, šaty. Neviem, prečo mala voľno? Dobrá otázka. Vedie k ďalšiemu podozrivému, k jej šéfovi. On ju balil, takže jej dával všelijaké úľavy, prémie, preto si občas zobrala voľno. Mali spolu pomer? To sa nepotvrdilo. No, tak možno si šéf povedal, že už zainvestoval dosť a prišiel si pre odmenu. No a skončilo to jej zmiznutím. Jedna z hypotéz. Ďalšia sa týka manžela, pretože hoci dokazateľne bol v práci, mohol krátkodobo odísť, takže si to nikto nevšimol. Mal motív? Nejaký sa nepotvrdil. Ešte, aby som nezabudla, vyšetrovali aj jej brata, pretože mali spor kvôli dedičstvu. Nejaký rozsiahlejší majetok? Byt po otcovi. No tak brat by ju asi neznásilnil, nie? Áno, ale polícia v tom čase ešte nevedela, že bola pred smrťou znásilnená. A nemali ani telo. Uvažovali o únose? Samozrejme, celý čas nikde neboli stopy po násilí, ale aj tak vyšetrovanie nikam neviedlo. Tak musíme začať od začiatku. Manželom, osobnou situáciou obete a tak ďalej. Nezabudnite na toho šéfa.